Čaute, tu je Šebo a vítajte u môjho druhého partu. Ideme sa vydať do jaskyne, vidíte, tu mám potrebné pár vecičiek. Neberte si tam nejaké vzácne veci, keď máte diamanty, lebo viete, príšerky zabijú vás, to potom nenájdete. Tak, môžeme ísť. No, železné brnenie. Čo je to železné brnenie? Proste, keď stratíte, Pane Bože. Tak si vytnem príšerky, keď to stratím, ne. Pamätám si, kde som zabil. Pohodím to hľadať s vyhnutými príšerkami. Ozaj, jak som to tak kecal. Kúpnem sa, či mám za tie príšerky. Mám. Hrám na ľahkej. Neviem, kto hráva na tých ťažších, ale ja hrám na ľahkej. Vlastne tú báňu majú tu. No. Spojené, že je to taká jaskyňa. Neviem, či sa tomu to dá povedať jaskyňa. Ale je to aspoň niečo také ako jaskyňa. Takže toto je môj vchod tam. Bude noc, to bude skvelé. No, tak teraz to bude pravý adrenalín. To je to voda, či nie? Je voda? Tak. To je vezme. Teraz som vyliezať. Počkám si. Kde ste? Creeper! Super, teraz sa začne. Tak som bol naposledy. Ja chcem flíšku, ja chcem. Všetka. Nič. Zalite, ukážte sa. No, pardon. Počíc, kde ste? Kde ste? Neškvíte ma. Tu. Prd. Kde ste? To je to lepšie vonku, prosím vás. Nevyzerajte zvonku. Na to je to pekne. Kde ste? Ja to chcem vidieť. Kde ste, lebo ma to naserete ma. Kde ste? Ale akože je fakt, kde ste? Oni tu nie sú, oni sa neukážu. Oni sa proste neukážu. Pavúk. Zombík, ten tu sa tam dotrpe. Creeperko. Teraz ma to začal baviť. A nič, že? Dostal sa ešte. A čo mi však zautoč, morej? Útoč. Kostlivec. Čo je kostlivce? Však zautoč. On to na mňa čumí a vôbec nič nerobí. Už som zabil. Prd som zabil. Je ten kostlivec. Však je ho počuť na plné pecky tu chodí. To je. Sprd vidím, že. Železo. Jo. Dobre. Teraz mi tu. No, bude to väčšia sranda, keď ma zabijú. Aspoň si zapamätám, že kde. Tá jako a potom si vyberiem veci. Železko, vidíte? No, teraz moc dobre nevidíte, ale ja vidím celkom. Je to tu na som si vrte fakličku. Všetky mám fakličky. Neviem, kde je železko. Nemám drevo. Ten problém. No. Keby som mám drevo. Drevo. Ale stále mám čarovný. Čačami, čapami, ale aj kakami. Prosím, som čarovný.
Bože, napádajte vám. Nič tu není, kostlivec. Čo som tu videl? Tak, creeperov, tak. Možno 1, 2, 3, možno 4. Ale ani jeden kostlivec. To by ma zaujímalo, kde všetci sú. No teraz si vyrobíme nejaké tie fakličky, čo som si zabudol zobrať. Ale ešte paličky musíme vyrobiť, samozrejme. Bez paličiek to nejde. Že? Ale neviem fakličku. Z paličiek. Bez dreva tiež prdíte. No, chodíme. Aspoň teraz uvidíte aj, ako sa vyrábajú. Ešte budeme môcť vyrobiť toľko fakliek, že určite máme 5 fakličiek. Teraz ideme. Druhý part budete za to. To si už tu ide. Prvný faklu, aby ste to videli. Nie, dve. Ste? Nešto vás to? Tývam sa vyrobiť. Nešto nastaviame. Kde ste? Chcem vás vidieť. Tu je ani jedna príšerka. Čo je toto možné? Ani jedna príšerka za celé natáčanie. Je niekde, on si toto zoberiem. Keby ste si nezobrali trompač, ste by ani boli. Keby niekto tam je, tak ste ešte vo väčších neviem, by ste boli, keby ste si nezobrali krompač. Takže ideme ďalej. Naťahujeme nejaké to uhlie. Nejaké to uhlie si zoberieme. Prepáčte, niečo sa stalo. No, mám tu brata, ktorý chce môcť pozdraviť, tak pozdrav. Ahojte! No, dobre. A už nič nehovor. Tak. Teraz vlastne naťažíme uhlie. Je toho dosť. Super, čo? Dobre, máme to. Ideme ďalej. Takže máme si to, tak. Môžeme ísť. Môžeme ísť ďalšie uhlie. Ako vidíte, oplatí sa dávať krompáč. Kašlo na uhlie, to je na príšerky, pretože som to išiel, ne? Ja tu zase partuje. Viete čo, ja idem hentam. Dole. Tam idem, tam si boli. Jesi. Tu je svíňa. Ani som si ho nevšimol, jak išiel. Konečne nejaká príšerka. Konečne. Je čo si? Je tu niekto? Haló? Nič. Truhla! Vypínam príšerky. Hotovo, späť čiže je to truhla. Čo v nej? Skvelé, našiel som truhlu. Toto je práve lapis lazuli, skvelé truhlička. No, za chvíľu budeme musieť končiť. Takže teraz sa pokúsim, potom budem natáčať, vlastne toto aj skončí, potom pôjdem hneď natáčať druhé video. To celom dá. On hodí na YouTube, takže čaute, keď sa vám video páčilo, dávajte lajky, keď nie dislajky a keď možno tak odberí. Čau.